Milá Betka, ahoj, ja ťa srdečne vítam na tvojej virtuálnej hodinke krásy, kde by som ti veľmi rada predstavila produkty, ktoré som ti doručila ako vzoročky. Ja ti to budem ukazovať v originálnych baleniach, poviem ti, čo ide, kedy a ako a prečo. Možno ti poviem zo pár vychytáviek, zo pár zaujímavostí aj o Mary Kay, aj možno, že o sebe a uvidíme, že čo sa ti zapáči, ako sa ti to zapáči a verím, že budeš spokojná rovnako ako ja. Takže poďme na to. Neviem síce, čo máš teraz konkrétne na pleti, ale ideme spraviť takú večernú rutínu, to ja volám. A zoberieš si teraz vlastne kelímok, na ktorom je napísané čistenie. Tak to vyzerá. Dávala som ti na zmiešanú masnú pleť. Budeš potrebovať krém, nočné sérum, očný krém a uhlíkovú masku. Tieto produkty použiješ dnes večer. Je mi jasné, že veľa žienok chce skúšať tú kozmetiku dlhšie, lenže ako vieme, väčšina kozmetik je takých, že proste si produkt musíš kúpiť a keď ho používaš, zistíš, že sa ti nepáči, tak ho proste vyhodíš. Mary Kay je naozaj úžasná v tom, že naozaj žienkam tie produkty sa snažíme ušiť na mieru podľa toho, ako nám oni tú svoju pleť opíšu a dávame možnosť, máme aj originál vzorky, to je pravda, Betka, máme originál balené vzorky Mary Kay, ale tie sú iba na jedno použitie. A keďže sme sa aj rozprávali, že by si to chcela viackrát skúsiť, nie len na to jedno použitie, na ten jeden pocit, tak som ti to dávala do takých týchto našich kelimočkov, aby si to mohla aspoň nejaké 3-4 dní používať, preto je to v tomto zabalené. Mary Kay má naozaj výhodu v tom, že ako oproti iným kozmetikám dávame vopred skúšať ženám, že naozaj nekupujeme tú kozmetiku ako mačku vo vreci a vlastne tú kozmetiku máme možnosť vyskúšať. A keď si ju aj kúpiš, Betka, chcem ťa na to hneď na začiatku upozorniť, že keď si ty tú sadu odo mňa kúpiš a náhodou ju budeš používať 2-3 týždne a povieš, vieš čo, Mati, všetko ostatné je dobré, len to čistenie sa mi nezdá úplne v pohode, alebo sa mi niečo na tom prestalo páčiť, alebo čokoľvek, tak od Mary Kay máš 100% záruku spokojnosti, čo vlastne znamená, že vlastne keď ti nesedí ten daný produkt, to je jedno, koľko si z neho minula, tak ja ti ho vymením za produkt, ktorý ti bude lepšie sedieť. Nepýtam sa, ako dlho si to používala, proste keď mi povieš, že z neho nemáš dobrý pocit, tak ja ti ho vymením za taký, ktorý ti bude lepšie sedieť na tej pleti. Čiže naozaj táto 100% záruka spokojnosti platí na každý jeden produkt, ktorý si odo mňa zakúpiš. Tak poďme už konkrétne na veci. Čiže si zoberieš čistítko, iba si mierne navlhčíš pleť. Ja som zastanca toho, že sa zbytočne nemíňajú vatové tampóny, čiže toto je fantastické v tom, že keby si sa aj v budúcnosti líčila, tak to ti vlastne pleť aj odlíči. Akože ja keď sa líčim, tak ja si vlastne odlíčujem iba očné okolie, pretože čistítko ide iba na pleť a nie na očné okolie. Očné okolie je vlastne hranica obočie a lícna kosť. To je vlastne očné okolie. Čiže čo ide na pleť, nejde na očné okolie a čo ide na očné okolie, nejde na pleť. Vysvetlím prečo. Pretože produkty na pleť sú silnejšie, pretože my tam máme tukové vrstvy, tukové vankušiky a tuno vlastne už máme hneď tie žlázy. Tam už tie tukové vankušiky nie, tam je tá pokožka tenšia. Čiže to, čo ide na pleť, tak na očné okolie by mohlo byť silné a to, čo zase ide na očné okolie, je naozaj špeciálne, tak to by mohlo byť na tú pleť slabé, že by sa to nedostalo do tej hĺbky pleti. Preto dávame čistítko na navlhčenú pleť a vždy iba na pleť, nie na očné okolie. To znamená, že si vezmeš taký hráštek, dáš si ho na 5 bodov čelo, nos, brada a líčka, aby si to mala tak približne rovnomerne dané. A teraz si povieme také masážne pohyby, to voláme, lebo to väčšinou robí kozmetička, ak k nej chodíš, alebo ak si chodila, tak vlastne kozmetička ti robí tieto masážne pohyby, lebo prebúdza tú pleť trošku k životu, bojujeme proti starnutiu, proti gravitácii, lebo tu sa nám môžu také vačky tvoriť, niekedy aj áno, niekedy nie, aj keď žena schudne, proste tá elasticita pleti tam proste stále musí byť.
Takže už to máme rozdelené a tie masážne pohyby sú, že ideš od stredu čela až po spánok a ideš ponad obočie a ideš až smerom k vlasom. Toto robíme a čistíme tú pleť. Potom tu ideme iba tuto, ten koreň nosa, ideme a takto ponad obočko a nos ideme iba takto dole. Treba si dávať pozor, že tu ideš iba takú striežku. Nikdy to neťaháš na líca, že takto. Hej, iba takú striežku. Toto je taký masážny, tanečný krok, ktorý volám, že to je taký tanečný krok. A tu vyťahujeme bradu až sem hore takto. A potom líčka ideme z dola hore. Naozaj to je, že bojujeme proti tej gravitácii. Áno, čiže a keď si dala viacej, tak kľudne môžeš aj krk, ale zase ideme z dola hore, lebo bojujeme proti tej gravitácii. Všetko, čo ide dole, čo sa nám ťaha dole, musíme dávať zase naspäť hore, naozaj, aby tá pokožka bola pružná. Betty, keď máš už toto vyčistené a máš pocit, že ti to drhne, že to je suché, tak kľudne to môžeš opláchnuť dolu. Aby to nedrhlo, preto sme išli na navlhčenú pleť, naniesli sme to, vyšuchali, opláchli dole. Betka, teraz, keď už máš vyčistenú pleť, tak ideme teraz týmto čistítkom, tak ideme teraz bojovať s tou tvojou mastnotou, ktorú si mi hovorila. A teraz použijeme túto uhlíkovú masku. Masku si normálne nanesieš, samozrejme vynecháš očné okolie, kľudne si ju môžeš dať na celú pleť, tak ako masku, kde potrebuješ. Ak si túto ďalej niekde vyhádzaná, tak kľudne to daj ešte aj na tie výrážky, to úplne v poriadku. Nanesieš a necháš aspoň 20 minút. 20 minút je minimum. Môžeš kľudne aj dlhšie, to je v poriadku, ale tých 20 minút tam tá maska naozaj že musí byť, pretože v 17. minúte približne začína tá maska robiť to, čo má. Kľudne ja ti ešte teraz poviem zo pár vychytáviek a veci ohľadne tej masky, ale kým tých 20 minút budeš čakať, kľudne si videjko pauzni a keď to budeš mať opláchnuté tak, a vypočuješ si informácie o tejto maske, tak si to môžeš zase pustiť ďalej. Naša Clear Proof hlboko čistiaca maska s aktívnym uhlím, Betty, je úplne fantastická. My ju tak ľudovo vo firme voláme, že je to skener pleti, pretože naozaj, keď už predtým, že si ju budeš dávať dole, že si dáš tie stopky, že tých 20-30 minút, tak si sa potom pred zrkadlo prosím ťa pozri a keď náhodou sa stane, že tá maska, už keď ju budeš dávať, tak si všimni, že je tmavá šedá. Ona keď vyschne, tak by mala byť svetlá šedá. A keď náhodou budeš vidieť nejaké malé boďočky, väčšinou to budeš vidieť na nose alebo na brade, možno, že aj na čele, teda ja to mám T-zóna, čelo, nos, brada, a budeš tam mať také malé bodočky, tak to sú vlastne čierne bodky, to voláme ľudovo. Čierne bodky, upchaté póriky. Ak náhodou budú také, že biele fľaky, ja to tiež mám na brade, ako si ty spomenula, tuto sem tam sa mi tiež niečo vyhodí, teraz mám pred svojimi dňami, takže je to trošku intenzívnejšie. Ale keď budú veľké biele fľaky, tak to sú vlastne, my to voláme tiež ľudovo hnisáky, alebo také, že väčšie vyrážky. Takže tam by sa ti buď vytvorili, alebo sa ti tvoria a ten hnis vlastne ide von. A ak náhodou sa stane, že tá maska sa ti bude stať, že ona je stále tmavá, že proste, že je nejaká, že ona si nezaschla, tak kľudne po tých 20 minútach, 25 môžeš normálne rukou prejsť po tej maske a nebudeš špinavá. A tá maska bude už suchá. Vysvetlím, čo to znamená. Tá maska, ak je suchá, že sa nezašpiníš a stále je tmavo sivá, to znamená, že ti tá maska vytiahla všetok mas z pleti, čiže to je tá mastnota, tá tmavá šedá je mastnota. Takže naozaj tieto indikácie budeš vidieť a budeš vidieť hneď ten rozdiel, pretože táto maska ide naozaj hlboko a hlboko vyťahuje z tej pleti tie nečistoty. Nie nadarmo sa volá hlboko čistiaca maska s aktívnym uhlím. To znamená, že ide naozaj hlboko do pleti a tie nečistoty vyťahuje. Jednu vychytávočku, čo ti teda ešte viem teraz povedať k nej je, že ja napríklad, keď mám takéto obdobie, že mám tú pleť takú exematickú, tak si tú masku nepoužijem. Ale inak ju používam, nemám s ňou vôbec problém, aj keď som suchý exematický typ. Takže na tú T-zónu si ju dávam minimálne 2-3 krát do mesiaca, si ju určite dám, inak používam hydratačné masky. Ale keď sa mi takto vyskytne a že nechcem si dávať na to čelo, nos ani nič, ale túto sa mi vyhodí počas, teda pred tými mojimi dňami, tak si stačí dať na tú výrážku.
stačí si dať taký fliačik na tú vyrážku, tú masku, počkať 20-30 minút a potom to dať dole. Skrátiš dobu hojenia tej vyrážky alebo toho, čo sa ti vyhodí, aj o 3 dni. Čo je pre nás veľmi veľa, lebo keď sa nám tam niečo robí, my sa do toho šprtáme, alebo náhodou to praskne, potom to môže až krvácať a jedno s druhým, takže touto maskou vieš si pomôcť tým, že vlastne tá výražka sa ti skôr zahojí, skôr vyjde von z tej pleti. Môžeš si pauznúť videjko, ak teda, a ja idem teda ďalej, už keď budeš mať tváričku opláchnutú. Dobre, Peti, takže už máme opláchnutú tváričku z masky dolu, máme ju vysúšenú, čiže na suchú pleť. Budeme teraz dávať očný krémik. Očný krémik ti naozaj stačí malinko a dávame si ho na prsteničkom si ďobni do toho kelimočku. Potom spravíš takýto trik, že prsteniček o prsteniček, aby si to mala približne rovnako. A potom ideš ďobkáš od vonkajšieho kútika oka po stred. Takto si to v podstate na rovnakej vrstve, aby si mala rovnakú vrstvu takto konzistentne. Vysvetlím prečo. Očné okolie a pery sú to najjemnejšie, čo na tvári máme. Čiže a prsteník je najjemnejší prst z celej ruky. To znamená, že najjemnejším ideme na najjemnejšie. To znamená, že teraz sme to takto pekne navrstvili a ideme znova masážne pohyby očného okolia a teda ideme krúživými pohybmi takto. Stačí naozaj ísť popod obočie a po tej kosti. Takže po kostičke, po podobočie a mimika tváre, mimika oka si pritiahne ten krémik najbližšie ako vie. Rozhodne nechoď úplne k očku, aby ti nezačalo náhodou slziť, lebo čokoľvek, teda ja aspoň keď si dám aj vodu, tak hneď slzím. Ale tá mimika si to krásne pritiahne. Teraz ideme na nočné sérum. Nočné sérum je naozaj taká špecialitka, taká bomba, lebo také tie guľôčky, čo sú tam, tak oni praskajú tým, že to vypumpičkuješ. Ale keďže som ti to ja dávala konkrétne z tohto, tak už ti popraskali a už sú tie vitamíniky v tom sére, takže kľudne si zase môžeš namočiť, dať jeden, čiže čelo, nos, brada a líčka a znova si to tými masážnymi pohybmi pekne rozpracuješ na tej pleti a iba si to zapracuješ a už necháš. A potom to isté spravíš už iba s krémikom. Čiže krémik si naďobkáš čelo, nos, brada, líčka. Namasíruješ si to pekne na tej pleti. A hore, kľudne aj ten krk. Hotovo. Ide sa spinkať. Nič komplikované. Ono, keď my ženy už do toho prídeme, tak ti to nebude trvať v tej kúpeľni ani 5 minút, možno maximálne 3 minúty. Ja som si to minule stopla, ale ja mám o mnoho viacej sér, o mnoho viacej veci, čo na tú pleť chcem dávať, čiže mne to trvalo asi 2,5 minúty. Úplne pohoda, čiže žiaden stres, ja to teraz trošku vysvetľujem, hovorím okolo toho nejaké infošky, takže možno sa to niekomu bude zdať, že jo, ja to ak dlho nebudem v kúpeľni tráviť. Poďme, Betka, ale toto je nočná rutina a poďme teda na tú raňajšiu rutinu. V podstate je o niečo ukrátená, o niečo pridaná. Znovu ideš ráno len čistítkom. Čiže ráno si väčšinou vždy oplachuješ tvár, čiže opláchneš tvár na navlhčenú tvár, dáš zase čistítko, pekne si to vyčistíš, všetko pekne vyčistené a opláchneš tvár, usúšíš a dáme si očný krémik, dáme si krémik a na to si dáme denné sérum. Vysvetlím, prečo denné sérum ide až po kréme. Pretože tento krémik nám obsahuje SPF faktor 30. Je to veľmi dôležité, lebo má naozaj všetko to UV a žiarenie nám chráni tú pleť. To sú voľné radikály, všetko možné. Čiže naozaj si to stačí ti úplne malinko, úplne malinká ďobinka ti stačí na celú pleť a dokonca aj na krk. Mám to otestované. Je to naozaj veľmi ľahká konzistencia a je to veľmi príjemné, lebo pleť si naozaj treba chrániť. Máme ju len jednu. A to je jediná časť, ktorú si nechránime ani v lete, ani v zime. Ruky
a tvár. V zime si dáme na tie ruky aspoň rukavice, keď chceme, ale tú tvár, tú pleť si ani v zime nechránime, ani v lete ničím iným, len tým faktorom. Takže treba si ju naozaj veľmi strážiť, vážiť a hyčkať, aby naozaj bola krásna, celý život bola žiarivá a spokojná. Čiže sme si dali len čistenie, to bolo na vyčistenie, opláchnutie, sušenie, potom si dáš krémik, denné sérum, nezabudli sme teda očný krémik a tam máš ešte jeden téglik, teda kelimoček, ktorý má na sebe napísané, že špecialitka. Vyzerá to asi takto, ja ti to kľudne aj otvorím. Je to taká špecialitka, čo som ti vravela, že to zmatní pleť. Vyzerá to takto, je to podkladová báza pod make-up, nezľakni sa, hej, to akože bežne žienkam dávam, keď sa nechcú líčiť. Ono má to takú krásnu, úžasnú konzistenciu krémovú, že to zbadáš, že budeš mať pleť ako zamat, úplne hebké, tiež malinko stačí, úplne uvidíš, ako sa ti zmatní pleť, bude to nádherné, uvidíš, ako tie póriky sa krásne vyrovnajú a vyhladia. Je to naozaj taká špecialitka, pretože má tiež faktor 15. Je to taká vychytávka, že ti toto stačí. Ale ak by si sa náhodou aj po tomto mala pocit, po tom čistení, po tých sérach, dokonca ešte aj po tejto špecialitke mastila, že máš taký nepríjemný pocit toho, že sa veľmi rýchlo mastíš, tak ja mám potom ešte pre teba úplne, že bonus. A to sú 100% ľanové obrúsky, pohlcujúce mastnotu. To znamená, že si iba ten papieriček vyberieš, to je taká krabička a iba si to takto poprikladáš na pleť a tam budeš normálne hneď vidieť, že ako ti to všetko pekne vtiahlo, vcuclo a máš úplne inú pleť. Takže, Betka, verím, že sa ti toto bude páčiť. Ja si myslím, že sme to vybrali naozaj na tvoj typ pleti, aj na to, čo potrebuješ poriešiť na pleť. Verím, že sa ti to bude páčiť a kľudne mi to daj večer vedieť ešte, že hneď ako si vyskúšala, aké máš prvé pocity. Mňa to naozaj vždy zaujíma, pretože každá žienka má inú pleť. Ja mám úplne inú pleť, ako si mi ty hovorila, čiže nejaká tá výražka sa vyskytne, ale to sa podľa mňa vyskytne každej žene, ktorá máva svoje dni, že to je úplne normálna vec. No a chcela by som teda vedieť, že ako sa ti to páčilo na to prvé ochutnanie Mary Kay a budem ti veľmi vďačná, keď mi dáš vedieť, či už s formou správy alebo zajtra v práci. Budem ti veľmi vďačná, vychutnávaj a kľudne, ak budeš mať nejaké otázky, ja som tu pre teba a kľudne veľmi rada ti odpoviem. Maj sa ešte krásne a držkaj sa. Ahoj.